Teraz používanie nabíjanie akumulátorov a používanie nabíjačky. Táto nabíjačka Volcraft je určená pre nikel-kadmiové klasické tužkové baterky a potom pre Li-ion články. Nie Li-Fe, ale iba Li-ion. V prípade, že by došlo k už vybitiu týchto batériek, ukážem, čo to spraví. Všetko zhasne. Vyberiem baterku, takto to zhasne. Takže v prípade, že baterky budú vybité, bude všetko zhasnuté. Čo ja urobím? Vypneme merací tento zdroj, vyberiem baterky, dám ich nabok opatrne, aby sa mi nepomiešali. Týmto cuplíkom dám vždycky sem na túto červenú stranu. Tu mi svieti, že baterky sú nabité. Doporučujem vždy ich nabí, hneď ak sa bude dať. Môžeš ich odložiť, oni sa tak rýchlo nevybijú, takže do týždňa, keď ich použiješ, nič sa nedieje. Ak ich necháš v nabíjačke, tak budú tam. Hej, ale prosím, nevyťahuj nabíjačku zo zásuvky. Nabíjanie. To full, čo si tu videl, to sa vždycky objaví pri 4,2 V, keď už sú úplne nabité. Nastavil som nabíjanie 300 mA. Poprosím, nepoužívaj väčší prúd, aby jednoducho sa zbytočne rýchlo nenabíjali. Je lepšie to nabíjať pomaly. Kým minieš baterku tu, tieto by sa mali dobiť. V prípade, že si aktívny meráč, tak môžeš zvýšiť na 500 mA, ale nedoporučujem to. Vyberiem baterky, vložím sem. Zapnem. Zdroj je nachystaný, môžem zapnúť týmto tlačítkom zdroj a merací prístroj funguje. Za ten čas, kým budeš merať, môžu sa dobíjať baterky. Tuto je displej. Nabíja sa 300 mA. Tuto môžeš meniť prúd na 500 mA, 700 alebo 1000. Doporučujem, nechaj tam tých 300. Počkáme chvíľku, začne sa to nabíjať. Môžem si to prepnúť do režimu. Musím ešte chvíľku počkať, kým toto prestane blikať. Tak. Tuto môžeš sledovať, kedy baterka bude nabitá, čiže budú za chvíľočku čo skoro nabité. Nabíjajú sa prúdom 300 mA. Hej, čo tak má byť. Takže za ten čas si to môžeš odložiť a nechať to nabíjať. Dúfam, že som nezabudol niečo. V prípade, že som niečo zabudol, Ľubo ťa bude kontaktovať, dá ti na mňa číslo a vysvetlíme si niečo. Akýkoľvek nedostatok, čo tu nájdeš, daj mi vedieť, vyskúšam to vylepšiť tak, aby si bol spokojný, pretože aj ja mám merací prístroj na 9 V baterku. Možno, že si tiež niečo podobné vyrobím, ale budem pracovať teraz na vylepšení tohoto zdroja. Tak, maj sa pekne, nech sa ti darí.